Keď financie frustrujú. Frustrujú vtedy, keď im nerozumieme dostatočne. Je m'appelle. Je m'appelle. Mais poupou! A vôbec nie je hanba, keď im nerozumieš, pretože je to výsledok možno toho, že to sa neučilo v škole, je to možno výsledok nejakej výchovy, ktorá predtým bola. A tvoj obľúbený predmet je aký? Môj? Asi štvorec. A moji rodičia ma vychovávali najlepšie ako mohli, no k některým informáciám nemali ani oni přístup. Jak už jsme vás informovali, v Praze dnes jedná mimořádné zasedání ústředního výboru Komunistické strany Československa. A financie frustrujú najčastejšie, keď im nerozumieš. To je teda najväčší problém a je to problém na Slovensku, ktorý vieme odmerať, vieme povedať, že áno, toto sa tu deje, zároveň je to obrovská diera na trhu a obrovská podnikateľská príležitosť, pretože vďaka tomu, že túto dieru na trhu dokážeme vyplniť a vieme ľuďom ukazovať, ako peniazom rozumieť, tak vďaka tomu vieme urobiť dlhodobý biznis, ktorý tu nám má veľký význam a veľký zmysel.